je neobyčajná. Jeho sporé ochlpenie je medzi primátmi jedinečné. Na rozdiel od ostatných opíc má na tvári vyčnievajúci nos, očné bielka a viduté pery. Jeho dolné končatiny sú dlhé a rovné a ako jediný z cicavcov je dvojnožcom. Moja dcéra sa rozhodla, že bude nezávislá. Prvým dôkazom jej nezávislosti sa stali steny v izbe. Zaujímavé, ale nepraktické. Zapnete jedno svetlo, tma, zapnete luster, tma. Prisvietite si sviečkou, baterkou, tma. Keď sme však steny natreli na bielo, odhalili sme príčinu večnej tmy. Pozor, tmavé farby pohlcujú svetlo a zapríčinujú vysokú spotrebu energie. Biele steny, svetlé maľovky odrážajú a znásobujú svetlo a ušetria vám peniaze. Chcete aj vy pripraviť blesku rýchlet, je to veľmi chutné jedlá? Potom potrebujete veľkú VS Party Galeria Styling sadu. Tu je Rotary Cutter. Ľahkým pohybom ruky s týmto zázračným rezacím systémom premeníte na profesionálne vyzerajúce výtvory všetky vaše paradajky, vajcia, uhorky a reďkovky. A to je Canape Maker. S ním sa vám podarí tento perfektný party chlebík celkom ľahko. S chlebom, sírom, ovocím, salámom alebo koláčom. Ide všetko. Canape Maker majú deti obzvlášť radi. Je dokonca v štyroch rozličných formách. A vidíte tento fantastický obložený tanier? Je to zložité, nie? Žiaden problém so Spiral Slicer. Len sa pozrite, ako rýchlo a jednoducho to ide. Robí z uhoriek, mrkvy alebo zemiakov pravé umelecké diela. To však ešte nie je všetko. K tomu prichádza ešte táto icing set s piatimi vymeniteľnými násadami. A jedno zdobiace vrecko. Tri nástavce majú uprostred kolík. S ním sa vám podaria bez problémov takéto pekné ozdobné tvary. Je to jednoducho praktické pre každú príležitosť a ideálne pre rozličné cestá a polievy pre krémeše, pečivo, paštéty a pečené zemiaky. Všetko je v okamihu hotové a vyzerá báječne. A navyše je tu ešte Party Juicer. Točiť do plodu, stlačiť, bez námahy blesku rýchle máte pomarančovú, citrónovú alebo grapefruitovú šťavu. Výborný aj na odkvostkovanie ovocia. Z Gourmet Decorator premeníte v sekundovej rýchlosti ovocia zeleninu na skutočné umelecké dielo a lúpanie plodov ide hravo. Objednajte si teraz a dostanete veľkú Party Galeria Styling sadu komplet z Rotary Cutter, Canape Maker, Spiral Slicer, Icing Set Party Juicer a Gourmet Decorator. A budete tiež patriť ku kulinárskym profesionálom. Zavolajte hneď. Milí diváci, vo vysielaní prvého programu Slovenskej televízie teraz budeme pokračovať treťou časťou seriálu Nemých grotesiek Gagman, ktorá dostala názov Hviezda.